Fakulta masmediálnej komunikácie na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave je jednou z najmladších škôl na Slovensku, kde sa študujú filmové a televízne odbory. Pred pár rokmi sa študenti s pedagógmi rozhodli svoju tvorbu prezentovať verejne a dnes je z tejto prehliadky festival študentskej tvorby s medzinárodnou účasťou Frame. Tá potreba bola vlastne v tom, že pribudali tie filmy študentské a bola nejaká potreba ich niekde aj premietnúť, ukázať ľuďom. Neskôr sme chceli trošku študentov motivovať v tej ďalšej tvorbe, tak vznikla z toho súťažná prehliadka a postupne vlastne bola snaha aj im nejako pomôcť v tej ďalšej tvorbe, ukázať im, čo by mohli robiť, ako by to mohli inak robiť. Preto premietame filmy z iných festivalov. Preto sem chodia nejakí hostia z filmového a mediálneho prostredia, ktorí im môžu povedať nejaké veci, ktoré sa tu skôr nedozvedia počas bežných hodín. A dôležité je aj to, že veľa hostí sú v podstate absolventi fakulty, čo je to najlepšia možná motivácia pre študentov uvidieť, kam sa to dá s touto školou dotiahnuť. Festivalové stretnutia s prednášajúcimi prinášajú študentom často neoceniteľné kontakty pre ich budúci profesionálny život. A festival má pre študentov ešte jeden podstatný význam. Pestuje v nich kreativitu, samostatnosť a aj súťaživosť. Študentom sa vlastne nejakým spôsobom zvýši sebavedomie, keď vidia, že ich snímky sú niekde prezentované a dokonca majú úspech. A keď vlastne festival vrcholí tým, že môžu niečo vyhrať a niekam sa ich snímka dostane, tak to je podľa mňa najväčšia motivácia pre študentov, aj pre ďalšie ročníky, ktorí sa vlastne zúčastnia len ako diváci. Možno ich to motivuje k tomu, aby v ďalších rokoch tvorili niečo vlastné. Čo sa týka náväznosti na medzinárodnú spoluprácu, víťazné snímky našich žiakov sú posúvané ďalej na rôzne české festivaly. Zo slovenských festivalov je to Early Melon, celkom známy. A vlastne to je hlavná motivácia pre tých študentov. Okrem vecných tém, ktoré môžu vyhrať, je to práve to, že sa dostanú niekam ďalej do zahraničia.